Viac ako 500 vajíčok zaplnilo priestory Tursovho domu v Banskej Bystrici. Konala sa tu súťažná prehliadka, kde porota vyberala tú najkrajšiu kraslicu. Rozhodovanie však nebolo jednoduché. Každé rozhodovanie je náročné, pretože keď si návštevníci, ale ja sama som si prešla obidve tie miestnosti, kde bolo také obrovské množstvo tak krásne nazdobených kraslíc, tak po prvom prejdení som bola úplne v šoku, že teraz ktoré teda oceniť. Oceňovalo sa v dvoch kategóriách. Prvou bola tradičná technika a druhou súčasná. Sú to fakt malé umelecké dielka a aj tá bohatosť zdobenia sa mi veľmi páčila, že bolo skoro z každej kategórie boli zastúpené tie tradičné, teda techniky zdobenia. Zdobeniu sa väčšinou venujú ženy, no nájdu sa aj páni, ktorí majú veľakrát veľký cit pre toto umenie. V počiatku som veľmi ako ani nevychádzal na verejnosť týmto, ale som to skúšal, lebo trvalo mi tak rok, aj rok a pol, pokiaľ som bol spokojný ja. Na súťaži boli vajíčka zdobené všetkými známymi technikami. Každá z nich sa môže zdať byť ťažká, no prax robí majstra. Myslím si, že nie je to ťažká technika. Keď má niekto trošku vlohy k maľovaniu, tak to nie je až také zložité. A hlavne prax urobí svoje. Keď to človek robí, povedala by som takmer dennodenne a 10. rok maľujem vajíčka, takže už do tej ruky sa to trošku dostane a už to nie je také ťažké. Pred 7 rokmi som bola v Uľove na kurze drotovania a zistila som, že až také náročné to nie je, že som sa nemusela bať, mohla som to robiť aj skôr. Ale tak je to náročné, možno z začiatku, keď človek sa naučí aj držať to vajíčko, aj ten drot k tomu príklade, aby vám neprasklo. Takže keď najbližšie bude takáto výstava, tak každého vyzývam, aby sa prišiel pozrieť, lebo stojí to naozaj za to.